gold. Teraz ste dvojnásobní majstri Európy a čo takto byť dvojnásobní majstri sveta? Of course, that's the next goal. We're so happy tonight that we proved that we could do it again, be a European champion, especially because of Gabriela's injury. We were a little bit late on the preparation. So now we just want to enjoy the rest of the season and thank you guys for all the support. Áno, veľká vďaka od Guillauma, lebo Gabriela bola zranená a neboli si istí, ako to môže dopadnúť. Takže sa veľmi tešia z obhajoby Európskeho prvenstva. Thank you very much. Merci. Gabriela Papadakis, Guillaume Cizeron, najlepší európski tanečníci na ľade. The best dancers on ice in Europe. Si spomínal počas vystúpenia, vyzerá každý jeho pohyb, každý odraz, ako keby vznikol bez absolútne akejkoľvek námahy. No a výhodou Gabriely je, že je naozaj veľmi eterická bytostka a sa v takomto spáde takéhoto bez úsilového, by som to tak nazval, alebo bez korčilovania, bez úsilia dokáže veľmi dobre spolu zviesť a zaintegrovať do toho, zapojiť. Je to super. Veľmi ľúbivý program, naozaj až sa dých tají, keď sa takýto program podarí a myslím si, že to sa im tu naozaj podarilo v Bratislave. No, bude to veľmi ťažký boj. V lani na majstrovstvách sveta v Šangaji dostali za voľný tanec 112,34. Budú naozaj, to bolo prekvapujúco vysoké hodnotenie, ale oprávnené. Dnešný ich program bol na rovnakej úrovni. Je veľmi pravdepodobné, že budú atakovať zatiaľ vedúcu líderskú pozíciu talianskeho páru Anny Capelliniovej, Luku Lanoteho, pričom Guillaume je doslova narodený pre tanec. To je tak elastický tanečník, akého málo kedy vidieť. A samozrejme s tým sklzom je to tu 111,97. Takmer identické hodnotenie ako na majstrovstvách sveta, celkovo 182,71. A to je prvá priečka, takže obhája s najväčšou pravdepodobnosťou, lebo ešte ten pár máme pred sebou, titul majstrov Európy z vlaňajšej sezóny.